Prajem vám všetkým príjemný útorkový večer. Tu v Salibách na kostolnej veži práve zvonia 8 hodín. Zvonia na večer zvon na kostolnej veži. Čiže vítam vás zo Slovenska, z Moravy, z Čiech. Všetkých tých, ktorí sympatizujete so spoločnosťou Skyward Community a chcete sa možno v prípade k niečomu aj dnes trošičku priučiť. Vieme, že v utorky máme klasický webinár, klasickú prezentáciu pre nováčikov. No je to samozrejme dobrá príležitosť aj pre našich líderov, aby si trošičku vypomenuli také tie hlavné tézy o spoločnosti, o technológii. Snáď niekoľko informácií z posledného obdobia. Opäť sa rozbiehajú tie maratóny. Zajtra máme s Afrikou, malo by tam byť 5 ako 10 afrických štátov alebo krajín. Afrika sa celkom slušne rozbieha, už nielen Nigéria, už Kenia a ďalšie tieto štáty, Tanzánie a tak ďalej, čo je veľmi dobrá správa. Máme posledných 7 dní na výnimočný diskont. Vieme, že 15. septembra sa mení diskont. Momentálne máme 1:90, respektíve 1:50. A tak ako stále hovorím, že je to možno, že ja by som nepovedal, že možno, ale určite jedna z posledných šancí, ktorú momentálne máme získať opcie, respektíve podiely spoločnosti Global Transport Investment s takýmto diskontom. A osobne si myslím, že keby nebola prišla táto situácia, ktorá momentálne je s tou koronou, už dávno je po 14. etape. A to z toho dôvodu, že ako dobre viete, nemáme možnosť teraz vycestovať do zahraničia. Ja som aj včera zisťoval cez ministerstvo zahraničných vecí, aké sú možnosti. No tých možností je veľmi málo. Vieme, že naši múdri predstavitelia zaviedli nejaký semafor a štáty samozrejme aj sami sa bránia. Ja som zisťoval situáciu okolo Vietnamu. Vietnam uzavretý napriek tomu, že napríklad British Airways tam lieta. Chceli sme s Vladimírom na slovom koncom mesiaca samozrejme tam odletieť, nakoľko veľmi vážni partneri nás tam čakajú. A keby sme už boli mali tú možnosť, tak ako sme si plánovali ešte niekedy v apríli. A s tými slúbenými investíciami, o ktorých ešte momentálne jednáme, tak už by sa bol dávno končila 14. etapa. Samozrejme, že všetko je živé. Nie je to ľahké v tejto dobe, ja neviem, vybrať z banky väčšiu sumu a niekde to presunúť, previesť, ale napriek tomu, že aká je situácia, hovorím, že keď sa tieto veci podaria, o ktorých momentálne rokujeme, tak ja som si istý, že 14. etapa veľmi rýchlo skončí a 15. etapa bude veľmi krátka. A dobre vieme, že aké diskonty sú podľa business plánu v 15. etape. Že? Tam ten záverečný diskont je 1:5, myslím, 1:10. Takže nie je čo čakať, momentálne nie je čo taktizovať.
A druhý dôvod, ktorý by som uviedol, je, pozrite sa, ako začína všade vo svete recesia. Ako rad sa radom krachujú firmy, či už výrobné, alebo tie firmy, ktoré sa aj cez sieťový marketing alebo multilevel zaoberajú rôznymi výrobkami. Jednoducho nie je možné dodať produkty, nie je možné dodať výrobky spotrebiteľa. A preto osobne si myslím, že spoločnosťou SkyWay máme ohromnú výhodu, veď konec koncov dostávame každý týždeň nové videá zo šarží, máme prehľad, čo sa deje v ekotechnoparku Marinej Gorke, máme prehľad, čo sa deje vo výrobnom závode. Vieme, že spoločnosť expanduje, že minulý mesiac sa presťahovalo 1000 odborníkov do nových kancelárskych priestorov. Vieme, že dala sa výzva, respektíve sa posielali dopisy do vysokých škôl v Bielorusku, kde sa bude zriadovať nový odbor na vyučovanie magisterského štúdie. Takže všetko napreduje, spoločnosť je v dobrej kondícii a my sa snažíme už nájsť si ten termín s pánom Junickým, ale verte mi, že do noci má dennodenne, aj tento týždeň, do noci má pán Junický rozpísaný svoj program, tak dnes nám pani Nadežda Kosarová, generálna riaditeľka Global Transport Investment pristúpila, že už budúci týždeň si nájdeme termín na rokovanie. Blíži sa reč pána Junického, ktorá bude nahrávaná, bude to preučené do viacerých jazykov, samozrejme. Blíži sa medzinárodná konferencia 22. septembra v Šarži, Spojených arabských emirátov o dopravných systémoch. A dnes som čítal na Facebooku oznámenie. No, žiaľ Bohu, taká situácia, aká je, fyzicky sa nemôžeme nejakým spôsobom premiestňovať do tých krajín, kde by sme potrebovali. Veľmi vrúcne nás čakajú aj v niektorých krajinách Južnej Ameriky, je nejaká tam situácia ohľadne korony a tak ďalej. Ale samozrejme všetko zlé je na niečo dobré, na niečo dobré a preverí táto situácia veľa spoločností, ktoré sa deklarovali ako zdravé spoločnosti a rástli postupom čase a momentálne došlo veľa spoločností k útlmu, respektíve ukončeniu činnosti. Toto chvála Bohu a práve tomu systému, ktorý máme a projektu, ktorý budujeme, k tomuto nepríde. Osobne si myslím, keď hociaká situácia príde po tejto kríze, tak dopravné systémy sa budovať budú a bude potreba budovať dopravné systémy, ktoré sú bezpečné, lacné, ktoré sa môžu budovať hoci kde. Či zoberieme púšť, či zoberieme močiare, či zoberieme hory a tak ďalej. Čiže o dopravný systém spoločnosti SkyWay záujem bude. A veľakrát hovorím, že z minulosti a zo súčasnosti vieme predikovať aj tú budúcnosť, lebo naozaj túto technológiu záujem je. A samozrejme závisí len a len od vás. Akú účasť každý z vás, každý z nás v tomto projekte bude mať. Takže toľko to na úvod, nebudem to nejakým spôsobom naťahovať. Vieme, že dnes, ako som spomínal, na začiatku máme webinár pre
nováčikov. A tak by som si ešte spýtal, že či tu je nejaký nováčik, ktorý dnes sa pripojil prvýkrát. Môže mi dať do chatu echo. Áno, nie. Etika je taká, že aby som sa predstavil, čiže moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 investor spoločnosti Skyway. Od júna 2017 na pozícii top expert a člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Tak, ako som už v úvode spomínal, že dnes sa dozviete o technológii. Áno, budeme dnes hovoriť o dopravných systémoch, budeme hovoriť o tej globálnej situácii, aká je. A v strednej časti predstavím riešenie pre túto situáciu, ktorú momentálne máme na celej Zemeguli. Tú negatívnu, zlú situáciu. No a v závere predstavím aj možnosť, ako sa môžete zapojiť do tohto nádherného projektu. Ale poďme trošičku rád radom. Dneska vynechám tieto úvodné slajdy a hneď by som začal takou tematikou, že čo sú najväčšie problémy z hľadiska dopravy momentálne. No, z hľadiska dopravy vidíme tu na týchto snímkoch, na týchto fotografiách, že sú to veľké zápchy, veľa aut, málo ciest, čiže ľudia strácajú čas, strácajú to naozaj čakaním v zápchách. A ja som videl obidve situácie, či už na americkom kontinente alebo na azijskom kontinente. To je katastrofa už túto dobu. A čo bude o pár rokov, keď odborníci hovoria, že do roku 2050 sa počet aut má zdvojnásobiť? Ja si to osobne neviem ani predstaviť. Trošku sa nám uľavilo teraz počas prázdnin, ktoré boli, že aspoň smerom na Bratislavu, a Bratislave bolo menej aut, ale už je tá situácia taká istá ako pred prázdninami. Nevynímajú z tejto situácie aj prístavy, nakoľko prístavy stále budujú plochy, kde je potrebné uskladňovať tisíce morských kontajnerov. Čiže je to obrovský problém a ja vám potom aj poviem, prečo spoločnosť tak zmenila svoju paradigmu o smerovanie, že práve smerujeme na vyriešenie aj tohto problému. Samozrejme, že veľakrát do dopravy zasiahne počasie. To neovplyvníme, s tým máme skúsenosť. A naozaj sa to týka každého druhu dopravy, ktorá je na zemskom povrchu. Tých konvenčných dopravných systémov ani jedna si nemôže povedať, že počasie nezasiahne do dopravy. Samozrejme, potom sú to ľudia. My sami ničíme. Sami ich seba. Ničíme planétu, ničíme živočíchov, ničíme moria, oceány, lesy. Odborníci tiež hovoria o hľade životného prostredia, že pokiaľ do 10 rokov naozaj ľudstvo neurobí zásadný krok k zmene, a to už nie len, aby sa o tom hovorilo, ale keď sa nezavedú také technológie, také dopravné systémy, ktoré neškodia životnému prostrediu, tak o 10 rokov budeme v takom bode, z ktorého nebude návrat. To zažijem ešte aj ja. Ale ja pevne verím, nakoľko podporujeme celosvetový projekt, ktorý má ambície riešiť tieto situácie, o ktorých som hovoril. Pevne verím, že sa tohto bodu, ktorého nebude návratu, sa nedožije. Áno, proste
Ľudstvo ide dopredu, zavádzajú sa nové technológie, nové systémy, nové výrobky. Jedným z takýchto je aj elektromobilita. V poslednú dobu sa veľmi propaguje. Áno, je to určite krok dopredu, len ako nie je to finálne riešenie. To je taká nejaká medzifáza. Dneska som videl veľmi pekné, počúval som aj videl som veľmi pekné video na internete, kde sa opisuje ten celý priebeh toho vývoja a že čo do finále je naplánované. No, nie je to nič pozbudzujúce. Samozrejme, že aj tie elektromobily potrebujú elektrický prúd, ktorý sa vyrába na 91% ešte v klasických elektrárniach v celom svete, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu. Máme samozrejme aj atomové elektrárne, tam zasporujeme s nukleárnym odpadom a s bezpečnosťou. Čiže, a tak ako som hovoril, týmto krokom neriešíme spotrebu zdrojov. A vieme, že zdroje sú v obmedzenom množstve po celej Zemeguli a je potreba, aby sa riešila aj spotreba zdrojov. Čiže aby som prešiel tými problémami, aby som prešiel tými problémami, tými najväčšími problémami dnešnej dopravy, a nielen dopravy, preťaženie dopravných ciest. Videli sme, zažívame každý deň. Nedostatočná bezpečnosť. Tak ako 1,5 milióna ľudí zomiera každý rok pod kolesami aut. Znečisťovanie životného prostredia. O tom toľko počúvame v posledných 10 rokoch. Ale žiadne nejaké reálne kroky k tomu, aby sa to zabránilo, aby sa to znižovalo, sa nerobie. A v neposlednom rade vysoká energetická spotreba. Napriek tomu, že sa zavádzajú nové technológie, nové systémy, nové výroby, nové výrobky, a energetická spotreba každým rokom stúpa. Teraz je otázka, ako z tohto kolotoču von. Lebo ak nenájdeme riešenie, ak naozaj niečo nebudeme robiť proti týmto najvážnejším problémom, naozaj príde o 10 bodu, z ktorého návrat bude veľmi ťažký. Viete, veľakrát sa zamýšľam nad tým, že prečo práve ja, prečo som sa pripojil do tohto projektu. No už keď len nie pri iné, tak nechcem počúvať otázky mojich vnúkov, dedo, a ty si čo urobil proti tomu, aby sa toto nestalo. Ak by sa toto niekedy v budúcnosti prihodilo, o čom som hovoril, ten bod B. A nechcem odpovedať, že no, sedel som doma, len som počúval.
No, neviem, čo sa stalo. Som normálne, nevedel som sa nalogovať naspäť. Napíšte mi, prosím vás, do čatu, či je všetko v poriadku, či ma teraz vidieť, či ma počuť. Vidím komentáre. OK, dobre, Zdenko. Keď mi natiahne ten program, respektíve tú prezentáciu, tak ďakujem, ďakujem, OK. OK, neviem, internet mám v poriadku. Asi korona. Jedna informácia, štvrtok budeme mať opäť taký špeciálny technicko-informačný webinár. Budeme hovoriť opäť o duplikačnom systému, o duplikácii, čiže pozvite hlavne ľudí, ktorí sú nováčikovia v tomto biznise, aby sa mohli trošičku priučiť, ako túto prácu robiť, čo je dôležité. No, dúfam, že mi to už pôjde. No, už mi to ide. Čiže naviažem veľmi rýchlo na to, čo som hovoril. Čiže tu sme hovorili o tých vážnych problémoch v dnešnej doprave. No a samozrejme, že všetci vieme, všetci chápeme, že konvenčná doprava, alebo tie existujúce dopravné systémy, ktoré máme, tieto problémy nevyrieši. Lebo hoci ktorý dopravný systém zoberieme, tak všade je preťaženie, možno okrem lodnej prepravy, už aj letecká je preťažená veľmi. Je problém s nedostatočnou bezpečnosťou, je samozrejme veľký problém so životným prostredím, no je problém s vysokou spotrebou surovín. Nevyriešia to ani magneticko-levitujúce systémy, ktoré vymyslela do prevádzky spoločnosť Siemens. Vieme, že jeden projekt sa urobil v Číne za 4,5 miliardy dolárov a celý ten vývoj 40-ročný stál vyše 6,5 miliardy dolárov, čiže ešte sa ani investičné náklady do tejto dopravy nevrátili a v Európe nikde sa nebuduje tento dopravný systém. Je veľmi nákladný, kilometer trasy začína pri investičnom objeme 70 miliónov dolárov, veľmi vysoké sú prevádzkové náklady, čiže za toľko veľa peňazí je strašne málo muziky. V Nemecku po vojne začali sa budovať dopravné systémy na druhej úrovni. Samozrejme, toto nás tiež nevytiahne z biedy. Čína je takým veľkým priekopníkom dopravných systémov, ktoré sú umiestnené na druhej úrovni. Len pozrite sa na tú konštrukciu. Tiež sa to asi nedá vo všetkých mestách uplatniť. Tiež si nemyslím, že lanovky vyriešia tie problémy, ktoré momentálne máme, ani zubačka. Jediný dopravný systém pre 21. storočie, ktorý dokáže riešiť tieto problémy, je revolučný, inovatívny, strunový dopravný systém spoločnosti Skyway. Prečo? Z jakého dôvodu? Pokúsim sa vám vysvetliť prednosti tohto dopravného systému a v akom štádiu sa momentálne nachádza. Ak už vidíte na tomto obrázku, mimochodom nie je to vôbec nejaký science fiction obrázok pre nejakú vzdialenú budúcnosť, ale ten dopravný systém reálne existuje, reálne funguje, dokonca certifikovaný. Porovnajte si vybudovanie jedného kilometra takejto zložitej estakády dopravného systému spoločnosti Skyway, a cena začína toho jedného kilometra pri 1,5 milióna dolárov. Samozrejme, tieto koľajnicové systémy alebo tieto estakády môžu byť rôzneho druhu, rôzneho typu. Na túto estakádu, ktorú máte možnosť tu vidieť, je možné závesiť 4 druhy na sebe nezávislých dopravných systémov. Môže tam byť vysokorýchlostná doprava, nákladná doprava, medzimestská, mestská, turistická, ľahká a tak ďalej.
Určite ste si všimli, že sa budujú na druhej úrovni, nad zemou. Sú bezpečné. Všetky inžinierské siete sú umiestnené vnútri tých kolajnicových systémov. Čiže nevyžaduje sa kopanie nejakých kanálov a tak ďalej. Nakoľko sú na druhej úrovni, tá zem, tá pôda, pod nimi sa dá využiť. Nie je tu problém, ako napríklad pri budovaní železníc, je stále problém so spodnými vodami. Tu tie podporné systémy môžu byť na vzdialenosť 60 metrov, ale na vzdialenosť aj 5 kilometrov. Takže ono naozaj, to, že je bezpečný, že je lacný, že je rýchly, že naozaj je stvorený pre dopravu, či už tovarov, alebo osôb pre 21. storočie, o tom budeme trošičku teraz hovoriť. Toto sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku z Marinej Gorky. Marina Gorka je vzdialená asi 50 km od Minska, hlavného mesta Bieloruska. Napriek tomu, ako som hovoril, že momentálne viete, aká je asi tá situácia v Bielorusku po tých prezidentských voľbách, ale proste firma pokračuje v plánovaných prácach, tak ako boli naplánované. Toto máte možnosť vidieť náš taký dvojmiestný dopravný systém Unibike na strunových kolajniciach. Vidíte, že to je celkom iný typ kolajnic, ako máte možnosť vidieť túto estakádu. Prečo sa hovorí, že strunové kolajnice? Hovorí sa k tomu preto, že vo vnútri tých kolajníc sú natiahnuté ocelovo-uhlíkové struny, také drôty, ktoré sú napnuté na určité pnutie. A to pnutie zabezpečuje nosnosť tých kolajníc. A potom ten medzipriestor medzi tými strunami a tým vnútorným telom kolajnice je vyplnená s takou špeciálnou betónovou zmesou, ktorá má samozrejme antikorozívne účinky, plný hľúk a tak ďalej. Tie kolajnice, ktoré vidíte tam hore, nie sú hrubšie ako tento môj smartfón. Čiže a ako sa reguluje to pnutie, alebo sa zvyšuje to pnutie, tak sa zvyšuje aj nosnosť tých kolajnic. Tento Unibike má rýchlosť do 150 km za hodinu. Momentálne sa už vyvíjajú, sú v konečnom štádiu vývoja tieto dopravné systémy Unibike, ktoré dosahujú rýchlosť už do 200 km za hodinu. Tu na nižšom obrázku vidíme Unibus, na tej kolajnicovej estakáde tiež rýchlosť 150, maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. Po dotykách to sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku. A vidíte dôkaz toho, čo som hovoril, že keď sa zvýši pnutosť tých strún vo vnútri kolajnic, tak sa na ten istý ľahký kolajnicový systém môže závisiť ťažší dopravný systém, v tomto prípade je to 14-miestný Unibus. Unibus, áno. Máte možnosť vidieť náš kvost, je to dopravný systém Uniliot, maximálna rýchlosť 500 km za hodinu, tiež reálny obrázok z nášho ekocentra, toho certifikačného ekotechnoparku z Marinej Gorky. Toto je náš najľahší dopravný systém Univind, ktorý je využiteľný na väčšie stúpanie, až 38 stupňové stúpanie sa môže pri tejto doprave uplatniť. Je to jednokolajový dopravný systém pre dve osoby, využiteľný v horských oblastiach a ľahko prispôsobiteľný samozrejme aj pre lyžiarske strediska. Tu vidíme dopravu nákladov. Tento dopravný systém je pre sypké materiály. Na tomto obrázku vidíme kombináciu nezávislých dvoch dopravných systémov Uniliot a Unibus na tej istej kolajnicovej estakáde. Skúste si porovnať napríklad investičné náklady alebo prevádzkové náklady, náš dopravný systém
v porovnaní s investičnými a prevádzkovými nákladmi na vybudovanie takéhoto mostu. Ten obrázok je z Rigi, toto je nereálny obrázok, ale len pre porovnanie, že toto je strunový most. Lebo aj tento most držia tieto struny, respektíve lana, a v našom prípade sú umiestnené vo vnútri týchto polenicových systémov. Tie kabinky sú nezávislé na sebe, každá má samozrejme svoju riadiacu jednotku. Kapacita tohto polokruhového dopravného systému je 20 000 cestujúcich za hodinu. A samozrejme tie kabinky komunikujú medzi sebou, aj keď sú jedna od druhej nezávislé. A takýto podobný dopravný systém sme navrhovali aj pre Bratislavu, to sú obrázky z Bratislavy. Viete, že šírka Dunaja je pri starom moste okolo 300 metrov, tak kľudne by stačilo pre dopravu nad Dunajom alebo cez Dunaj jeden podporný systém na strane Petržalky a druhý podporný systém na strane Bratislavy. A premávka by mohla začať. Toto sú dokonca dve navrhnuté trasy. No, uvidím. Momentálne sa veľa hovorí o doprave morských kontajnerov. O tom ešte budem hovoriť trošičku neskôr. To je práve tá zmena náhľadu, zmena niektorých cieľov spoločnosti. Tu máte možnosť vidieť prepravu morských kontajnerov v kombinácii s mestským a medzimestským dopravným systémom, tu využitie nákladného dopravného systému na vyskladnenie a naskladnenie morských dopravných lodí. Poďme sa pozrieť aj na spotrebu, lebo ako som hovoril, pre 21. storočie spotreba surovín, spotreba zdrojov je kľúčovou výzvou, lebo ako vieme, množstvo surovín a zdrojov klesá veľmi rýchlo. Toto sú dve dopravné systémy, to je 14-miestny Unibus a 6-miestny Uniliot, tak sa poďme napríklad pozrieť na ten Unibus. Pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km je spotreba 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. Nebudeme sa hrať s hustotami, je tu, ako vidíte, zverejnený kilogram, ale kľudne si to môžeme zameniť na litre, 0,12 litrov napríklad benzínu na jedného cestujúceho. Na Uniliot pri rýchlosti 500 km za hodinu, tiež na vzdialenosť 100 km má spotrebu 0,93 litra na jedného cestujúceho. Čiže 6 litrov na 6 osôb. Pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. Čiže a podobne sú na tom zospotrebovať tie ďalšie dopravné systémy, ktoré spoločnosť Skyway vlastní. Okrem tej spotreby sú veľmi dôležité aj kľúčové ukazovatele, ako sú investičné náklady, prevádzkové náklady, spotreba energie, kapacita, environmentálne znečisťovanie, nehodovosť a tak ďalej. Tuto máte možnosť pozrieť si v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami. A všude vidíte, že technológia Skyway sa vymyká proste tým bežným parametrom, aké iné dopravné systémy majú. A keď sa vrátim k tým problémom, o ktorých som hovoril v úvode, či to je už preťaženie dopravných ciest, ktoré v dopravnom systéme spoločnosti Skyway tomu nemôže prísť, nakoľko ten systém je plne automatizovaný, je na druhej úrovni, ako som hovoril, čiže preťaženiu nemôže prísť. Nedostatočná bezpečnosť. Práve teraz vyšlo opäť video na internete, kde sa práve hovorí o
využívaní najmodernejších systémov, ktoré zabezpečujú bezpečnú prepravu osôb a náklad. Zdeťovanie životného prostredia minimálne, absolútne minimálne. A vysoká energetická spotreba, sami ste videli, cez spotreby, o ktorých som hovoril. Autorom myšlienky studnovej dopravy je pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je ruský vedec na niekoľko vysokých škôl, ktorý obetoval viac ako 40 rokov zo svojho života vývoju, certifikácii, implementácii tohto studnového dopravného systému. Predstavte si, viac ako 40 rokov, ktorý sám povedal, že vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Spoločnosť sa zúčastnila viacerých veľmi významných celosvetových výstav dopravných systémov a naozaj získala veľmi veľa ocenení. A prvá výstava, na ktorej sa spoločnosť zúčastnila, bola v roku 2016 v Berlíne, výstava Innotrans. Veľmi dobre si na tú výstavu pamätám, s akým nadšením sme išli do Berlína. A videli sme naozaj obrovský, ohromný záujem, či už expertov, odborníkov, ale aj laickej verejnosti o náš Unibus, o náš Unibike, ktoré tam boli vystavené. O dva roky sme sa opäť vrátili do Berlína v roku 2018, kde sme prvýkrát, kde spoločnosť KfW prvýkrát vystavovala dopravný systém Unii. No od tej doby samozrejme spoločnosť sa zúčastnila viacerých celosvetových výstav, či už v Indii, v Dili, či už v Indonézii, či už v Dubaji, či v Moskve, či v Singapúre, či v iných veľkomestách, kde všade prezentovala samozrejme strunovú dopravu. Všetky činnosti spoločnosti Skyway, či to je a všetkých spoločností Skyway na čele z Global Transport Investment sú ocertifikované podľa ISO 9001, ISO 14001 spoločnosťou Thüringen a samozrejme vykonávajú sa interné aj externé audity, tak ako u iných moderných spoločností vo svete. Spoločnosť má vlastné kancelárske priestory, tri komplexy kancelárskych priestorov a samozrejme svoj vlastný výrobný závod, kde pracuje viac ako 1000 vysokokvalifikovaných odborníkov. Momentálne v tomto výrobnom závode sa kompletizujú dopravné systémy pre šaržu, to je preprava kontajnerov, morských kontajnerov a vysokokapacitná osobná preprava a prebieha zároveň aj certifikačný proces, nakoľko na všetky tieto systémy sa používajú komponenty, výrobky, ktoré musia byť ocertifikované. Dostali sme sa k ekotechnoparku, je to taká výkladná skriňa, ako som už spomínal, je vybudovaný asi 50 km od Minska pri mestečku Marina Gorka o rozlohe 37 hektárov, kde už momentálne je dokončených 6 dopravných systémov strunovej dopravy, z ktorých väčšina je už ocertifikovaná. Budujú sa ďalšie. Využíva sa tento ekotechnopark ako certifikačné centrum, ako taká výstavná skriňa, ktorú navštevujú naozaj mnoho delegácií, ministrov, aj predsedov vlád, významné osobnosti, napríklad vlani Steve Segal navštívil ekotechnopark. Mimochodom, Steve Segal je veľký podporovateľ projektu spoločnosti Skyway. Budujeme druhé centrum Spojených arabských emirátov v Šarži. Skyway dostala to privilégium, že ako prvá spomedzi všetkých spoločností, ktoré budú účastnené v tomto centre, začala budovať svoje dopravné systémy. Ako som hovoril už aj v tých predošlých prezentáciách,
Dokončil sa prvý a jediný drevený ekodom Spojených arabských emirátov, ktorý bude slúžiť ako na privítanie hostí, na prezentácie a tak ďalej. Momentálne sa dokončilo budovanie 2,5-kilometrovej trate. Podporné systémy sa dokončili, tie oblúky, 46 oblúkov sa dokončilo. Ide sa k druhému kroku na montovanie kolajníc pre kombinovanú dopravu, pre prepravu morských kontajnerov a pre vysokokapacitnú osobnú dopravu. V lani v októbri sa dokončila prvá fáza výstavby tohto centra, kde v októbri bol spustený do skúšobného módu a tým pádom začal sa aj certifikačný proces pre tento štvormiestný unibus, ktorý je vyhotovený vo VIP prevádzke. Samozrejme, spoločnosť Skyway sa hrdí aj tým, že bola vybratá medzi 15 najprogresívnejších spoločností, ktoré v nasledujúcich rokoch budú pretvárať vzhľad v Abu Dhabi, v Dubaji, nakoľko za nejaký čas sa začína budovanie 15-kilometrovej trate nášho dopravného systému s 21 stanicami priamo v centre Dubaja. No a samozrejme je to veľká výzva pre spoločnosť, je to veľká výzva pre samotného pána Junického. A to, čo som spomínal v úvode, že nastala tá zmena paradigmy, respektíve zmena smerovania spoločnosti, a to nastalo hlavne v dôsledku toho, že Dubaj sa stáva najväčším prekladiskom morských kontajnerov na svete. Potrebujú riešiť tento problém, koľko problém nie je doviesť kontajnery do prístavov, problém je s uskladnením a problém je s tým posledným kilometrom. Tie morské kontajnery dopraviť na miesto určenia. To robí veľký problém samozrejme vo všetkých krajinách, kde sú tieto prekladiska, nakoľko momentálne sa využíva na to železnica, využívajú sa kamiony a to veľmi spomaluje premiestňovanie týchto morských kontajnerov. Čiže ten problém poslednej míle, ako sa tomu hovorí, a samozrejme spoločnosť Skyway má na to riešenie. Keď si shrnieme prednosti tohto dopravného systému, že inovatívny, nadzemný, má vysokú rýchlosť, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný do terajších dopravných systémov, priateľský životnému prostrediu, ja si myslím, že viac tomu, tým výhodám, prednostiam ani nie je potrebné dodať, akoľko s týmito prednostiami sa nestretávame ani jednej z bežných konvenčných dopravných systémov. Poďme sa pozrieť v krátkosti na históriu, na financovanie tohto projektu. Ako som už spomínal, pán Junický strávil viac ako 40 rokov vývojom dizajnu technológie, projektovaním, výstavbou, certifikáciou. No a teraz nastala práve tá doba implementácie. S kľudným svedomím môžeme povedať, že tie aktivity v Spojených arabských emirátoch, to sú už reálne projekty, aj to centrum, lebo to bude slúžiť reálnym účelom. Samozrejme, očakávame, kedy začne už tá výstavba toho 15-kilometrového úseku priamo v centre Dubaja. No, vidíme všetci, že aká je situácia vo svete, tak pevne verím, že veľmi krátkej budúcnosti sa tento projekt začne budovať. Čiže tá história vývoja začala od roku 1978.
ten vývoj dizajnu samozrejme prešiel určitými cyklami, kde boli rôzne skúšky, či už aerodynamické skúšky tvaru a tak ďalej, pohonov, bezpečnosti, až prišlo k projektovaniu dopravného systému. K projektovaniu sa prešlo v roku 2015 výstavbe ekotechnoparku, bol to bývalý tankodrom, tak si viete predstaviť, že aký, a to ten celý priestor tam vyzeral v tej Marinej Gorke. V 2016 sa začala výstavba prvého dopravného systému Unibike, na 2018 sa ten Unibike aj rozbehol v novembri a začal sa certifikačný proces. A tento rok je samozrejme taký, to je rok 2020 je takým špecifickým rokom, kde sa začne implementácia dopravného systému, vyvedenie tohto dopravného systému na svetový dopravný trh. Financovanie projektu začalo v roku 2014 a v tomto roku bol vypracovaný aj jednak podnikateľský plán, jednak finančný plán, hovorí sa, že business plán, ktorý pozostáva z 15 etáp, čiže celá tá vývojová etapa až po tú implementáciu bola rozdelená do 15 etáp. V auguste sa začala prvá etapa v roku 2014. Každá etapa je presne popísaná, aké práce, aké aktivity sa budú musieť urobiť počas tej ktorej etapy, koľko financií musí prísť do spoločnosti, keď sa splnia všetky tie požiadavky, alebo sa splnia tie podmienky, ktoré boli zadané pre tú ktorú etapu, tak sa prechádza na ďalšiu etapu. A my sme už prešli vlastne do predposlednej, do 14. etapy. Máme ešte jednu, tú poslednú, 15. etapu. A samozrejme, každá etapa, tak ako je rozpísaná, a tak ako sú rozpísané aktivity a príjmy, tak sú určené aj diskonty na jednotlivé etapy, nakoľko za to, že ľudia podporujú tento projekt, tak na výmenu svojich investícií dostávajú od spoločnosti opcie na budúce akcie, respektíve startupové podiely, ktoré sa budú meniť jedna ku jednej, keď spoločnosť pôjde na burzu. Nominálna hodnota každej tej opcie, ktorú momentálne máme možnosť získať počas startupu, je 1 dolár. A práve ten diskont určuje, za akú sumu, za akú hodnotu, reálnu hodnotu sa ten človek, ktorý urobí investíciu, dostáva tieto opcie. Samozrejme, aby ten startup mohol pokračovať, tak ako som spomínal, sú rôzne diskonty, rôzne zľavy v tých etapách. A to vlastne zabezpečuje záujem mať tieto opcie, nakoľko, ako som hovoril, budú sa vymieňať pri IPO, pri prechode na burzu pomere 1:1. Nebudem hovoriť o všetkých možnostiach. Samozrejme, tie investície sa môžu robiť jednorázovo alebo na splátky. Je veľa možností. Ja spomeniem len tú možnosť poslednú, s ktorou vyšla spoločnosť. Je to investičný program Step Up 2021. A tak ako mnohé iné spoločnosti, ktoré počas koronakrízy vyšli s rôznymi iniciatívami pre svojich klientov, pre svojich členov, pre svojich investorov a tak ďalej. Taká spoločnosť Skyward Community vyšla s iniciatívou, kde vlastne po dohode s hlavnou spoločnosťou, ako keby teoreticky by sme sa vrátili o 2 roky dozadu a dali sme možnosť našim klientom, našim investorom, sympatizantom, aby mohli podporiť projekt s diskontom buď 1:50 alebo 1:90. To znamená, že tu tá reálna hodnota dnešná tej jednej opcie je presne taká, keď si vydelíte jedna, čiže tú nominálnu hodnotu, vydelíte 90, respektíve vydelíte 50, tak vám vyjde reálna hodnota
podielov, respektíve obcí, ktoré dostávate s týmto investičným programom. To znamená, že za investovanie 1 000 dolárov dostávate 108 tisíc podielov. 1200 dolárov podpora na projekt, dostávate 108 tisíc podielov. A nezabúdajme na to, čo som hovoril, že tieto podiely sa vymieňajú jedna ku jednej pri vstupe na burzu. Hodnota na burzu, s ktorou sa bude vstupovať 1 dolár, s tou nominálnou hodnotou. Samozrejme, môžete tieto investície urobiť na splátky. To znamená, že je tam progresívny diskont. Čím viacej splátok urobíte, tým vyšší máte diskont. Keď dokončíte poslednú 12. splátku, lebo 12 splátok po 50 dolárov je 600 dolárov, tak dostávate diskont 1:50. Keď dokončíte 12 splátok po 100 dolárov, čiže 1200 dolárov, tak po 12. splátke dostávate diskont 1:90 a tých 108 tisíc podielov, ktoré som spomínal. Aké sú možnosti? Samozrejme, vy sa môžete rozhodnúť a všetky investície, všetka podpora tomuto projektu sa robí cez konvertibilnú zmluvu, kde sú zakotvené všetky práva, samozrejme, investorov. A vy si môžete vybrať, či budete majiteľom tých obcí, alebo budete držiteľom tých obcí. Aký je rozdiel medzi týmito dvomi pojmami? A chcete byť majiteľom, tak za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúcej akcie Eurasia Real Skyway System Holding. To je cerská spoločnosť materskej spoločnosti Global Transport Investment. Vy sa rozhodnete nechať si tú opciu, stávate sa akcionárom Eurasia Real Skyway System Holdingu, zapísaní ste v registri akcionárov a ste spolumajiteľom technológií. To je veľmi dôležitá vec, ste spolu technológie. Že de facto de jure stávate sa členom toho družstva alebo toho kolektívu, ktorí vlastnia, sú spolumajiteľmi technológie. Alebo si môžete vybrať druhú možnosť, poviete si, že vy nechcete znášať, ja neviem, rizika burzy. Vy si chcete len zachovať hodnotu vaše investície, hodnotu vašich peňazí, tak sa môžete rozhodnúť, že budete veriteľ, ktorý má záruku. To znamená, že po 3 rokoch máte možnosť získať svoju pôžičku naspäť. Spoločnosť vám pošle tú vašu investíciu na váš účet maximálne 4% ročným úrokom. Samozrejme, ten úrok závisí od toho, aké kondícii bude spoločnosť, aký bude mať zisk. Čiže vy po 3 rokoch od doby vašej investície môžete zadať požiadavku o vrátenie vašej požičky od spoločnosti a samozrejme vy spoločnosti vrátite tie opcie. Čiže máte zabezpečené investície. Môžete rozhodnúť tak, alebo tak. Viete, veľké spoločnosti vo svete, tieto konglomeráty, ktoré tu vidíte, či to je Walmart, či to je Boeing, či Google, či Microsoft, všetky tieto spoločnosti vznikli zo startup. A sú dominantné, dominujúce spoločnosti vo svete. Ešte jedna spoločnosť Facebook, ktorú založil Zuckerberg, tiež mala zaujímavý startup. Startup Facebooku trval 7 rokov. Od roku 2004 do roku 2012. Bola tam maličká odlišnosť od startupu spoločnosti Skywish, že tento startup bol uzavrený. Closed startup. Nebola možnosť investovať do opcií alebo do podielov Facebooku pred IPO, pred Initial Public Offering, ešte pred tým, ako spoločnosť išla na burzu. No samozrejme, pre niektorých vyvolených to bolo možné, ale pre verejnosť
To možné nebolo. A my dávame možnosť verejnosti sa zúčastniť tohto grandiózneho projektu, keď naozaj tá reálna hodnota. Predstavte si, že na začiatku, aké boli tie reálne hodnoty obcí, keď diskonty boli 1:1500. Že teraz je to 1:90 výnimočne, ale ten priemerný diskont v 14. etape je zhruba 1:35 alebo 1:40, to je reálny. A tá kapitalizácia musela prejsť spoločnosti, ako je narástol majetok, keď diskont 1:1500 spoločnosť prišla k diskontu 1:40. Čiže to je tá možnosť momentálne, a teraz ešte zvýhodnená s tým diskontom 1:90, ktoré ešte bude trvať 7 dní do 15. septembra. Takže naozaj je potrebné túto možnosť využiť. Už nie je veľa akcií sa predáva teraz z Facebooku, už napríklad teraz je hodnota okolo $230. Predstavte si, keby ste boli mali možnosť tu niekedy v roku 2005, 2006, 2007 investovať do oddielov Facebook, keď mali ešte len centové hodnoty. Že? Šanca ide, šanca odíde. Buď ju využijete, alebo ju nevyužijete. Čo vám ponúka spoločnosť Skyward Community? Férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmov. Samozrejme, že ten rast príjmov závisí od vašej aktivity. Lebo môžete absolvovať x školení, x tréningov, prečítať nespočetné množstvo kníh, ako robiť túto prácu, ale keď nezačnete fyzicky robiť, tak nič vám to neprinesie. A samozrejme podporu, pokiaľ bol nejaký problém, alebo také poradenstvo 24 hodín, 7 dní, týždň. A záverom, v čom spočívajú vaše výhody z investovania? Ja som už v úvode spomínal, že nie je veľa možností nejakej bezpečnej investície, lebo 100% investícia vo svete neexistuje. A niekto vám hovorí, že má 100% investíciu, na 100%. Každá investícia nesie nejaké riziko, ale je potrebné vidieť, aké sú tie rizika. Či sú to riziko straty peňazí, či to je časové riziko, či to je riziko napríklad také, aké je momentálne tá situácia vo svete. Takže je veľmi, veľmi dôležité vedieť a trošičku vedieť tie trendy, ktoré budú v budúcnosti nasledovať, lebo z hľadiska tohto dopravného systému je práve to dôležité, že je oň ohromný záujem. Čiže keď sa vrátim k tým výhodám, môžete mať podiel vo svetovej korporácii a možno sa deliť o zisk. V prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. A podľa business plánu a spoločenskej zmluvy minimálne 20% zo zisku každý rok pôjde na vyplatenie dividend. A to nie je zanedbateľné množstvo. Spoločnosť ešte aj pred vstupom na burzu môže oznámiť odkúpenie opcií. Dnes koncov v októbri 2018 prvých 5000 investorov spoločnosti mali možnosť predať svoje opcie a získali 10 násobok to, čo investovali. Samozrejme, že ak spoločnosť pôjde na burzu, všetky tieto opcie, všetky tieto podiely sa stavujú akciami a je to váš majetok, auto alebo dom. Môžete ich preniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedičstvo. To je možnosť zabezpečenia vašich detí, vašich vnukov do budúcnosti. Popri tom ešte aj vy môžete samozrejme čerpať z toho dividend. Alebo môžete tie akcie
cez burzu voľne predať, alebo časť akcií odpredať. Lebo aktuálna hodnota je oveľa nižšia ako ich nominálna hodnota. Hovoril som, nominálna hodnota každej obci 1 dolár. A to máte certifikát, to máte v zmluve. A tá reálna hodnota momentálne 1 deleno 90. Čiže 90 krát je nižšia hodnota momentálne cez tento investičný program, ako je vstupná cena na burzu. Čiže to je možnosť pre ľudí, ktorí v dnešnej dobe majú problém s príjmom a chcú si privyrobiť. Je to samozrejme možnosť aj pre ľudí, ktorí rozmýšľajú, kde zainvestovať našporené peniaze. A koľko je malo spoločností v sieťovom marketingu, ktorej keď nerobíte aktívne, že z toho niečo máte. Ale tu si musíte uvedomiť, že za vaším chrbtom sú stále vaše podiely, ktoré raz dojde tá doba, ktoré budú pracovať miesto vás. Ale tí ľudia, ktorí chcú využiť už teraz tie možnosti zárobku aktuálne, tak samozrejme, tým len prajem veľa šťastia, veľa dobrých tréningov, dobrého sponzora, ktorý vám o tejto príležitosti povedal. A pokiaľ ste našli aspoň jednu zaujímavú informáciu počas mojej prezentácie, tak nezabudnite, tí, ktorí ste tu dneska prvýkrát, zavolať a spojiť sa telefonicky s človekom, ktorý vás pozval na dnešný webinár. Zavolajte mu hneď po skončení tohto webinára. Zriaďte si váš internetový office, internetovú kanceláriu. Je to úplne zdarma, bez nejakých podmienok. A tam máte všetky dôležité informácie, ktoré sa týkajú investovania, partnerského programu, technológie, histórie spoločnosti, kde spoločnosť smeruje. Všetky dôležité informácie, ktoré vám pomôžu v vašom rozhodnutí. 271 US dolár jedna akcia Facebooku. No áno, išli hore, však momentálne 5 alebo 6 hlavných spoločností alebo majitelia tých spoločností počas koronavírusu zarobili plus 38% na svojom majetku. Ale 40% tí ostatní ľudia prišli o 40% bohatstva. Takže tie peniaze sa len presúvajú. Škoda, že stále len jedným smerom. Bohatí ešte viac bohatnú a chudobní sú ešte viac chudobnejší. Dobre, čiže toto je naozaj spôsob ochrany hodnoty vášho kapitálu. Toto bol posledný slajd z mojej prezentácie. Vám ďakujem, že ste boli dnes tu so mnou. Ešte raz vás pozývam vo štvrtok na technicko-informačný webinár špeciál, ktorý bude o duplikácii, bude o tom, ako robiť tento obchod, ako spolupracovať, ako urobíte prvé kroky. Teším sa na vás, všetko dobré, prajem vám dobrú noc, ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Vidíme sa, počujeme sa vo štvrtok. Pekné sa vám prajem.